Dneska tu budeme robiť questy a ideme rovno na to. Ešte predtým vezmeme z Krusty Krabu a zo shopu veci. Poď, takýto nejaký deal. Čo tu je? Paprmil, tak poď. Hamburger, to je jediné, čo mi chýba. Kusík, kelp shake, dobre. Poďme to skúsime. Počkaj, mám na Maxa quest. Chceme otestovať v trio showdowne. Ešte si vezmeme to z shopu, čo mi tam ukazuje. Áno, máme tu. Toto, to je dobre. 500 Krusty cashov, tak. No. Ale bolo to fakt chyba sa pripájať do tohto klubu. Lebo ľudia, toto je asi ten najhorší klub. Vôbec nič nerobia. Ale zapli sme aj tak hru už. Dobre. No nič. Ináč robím tie questy, pretože na konci sezóny bude veľký opening a bude nejaká s piperkou a týmto gasom. Ináč počul som, keď mám niekoho na trojke Scalp Shake, tak by mi mali padať pavatilby. Ale mi nepadá nič. Umri. Skábuš. Skoro umrel. Bol tesne. Zvučí, pardon. Ideme na to. Čo robilo z level 3? To robí. Aha, teraz sa mi to pridalo, takže to pridáva. To je dobré. On tu padá. Jaj, tak to je dobré. Tak mám už level 10. A level 11 máme, to čo je? To je brutálne dobré. Jasné, Max XP si na. Dobre. To super. A mám splnený quest na ňo. A 100 Krusty cashov. A Red Star Dropa, to je také dobré. Idem sa pozrieť, že... Čo sme dostali? Také... Star Drop, dobre. A idem sa povedať do Krusty Krabu, či si niečo môžem kúpiť. Môžem si kúpiť... Len toto, neviem. Mám. Tak poď no, riskneme to. Poď, dačo, dobre. Yes, hambače, mám všetko. Nice. A 500 XP doublerov. To je dobré, teraz mám všetky ľudia. A mám už aj strašne veľa level 3. Tak a teraz si ideme zahrať. Zapneme questíky, hej. Ja som ešte nehral ani s bublinami 3 a ani s ananásom 3 a ani so špachtulou 3, takže to si potom vyskúšame. A teraz ideme robiť quest na hamburgery. Teda na Verilovi, ale na ňu mám hambaš, takže je to dobré. A otestujeme rovno, čo robí aj ten hamburger, lebo ja som to teraz dostal prvýkrát, takže absolútne neviem, čo to robí. Ok, tak poďme. Ja, že sme točili nejaký hamburger. Čo robí ten hamburger vôbec? Ja počkej, vlastne oni v Bravotálku hovorili, že ma to nejak naspíduje. Áno. Alebo že nejaký štít mi to dá, alebo nejakú takú blbosť vraveli. Ale kelp shake je aj tak lepšie. To musíte uznať ľudia. On je neviditeľný! Je, aj to robíte špachtula 3 asi. A ináč, keby ste nevideli, tak oni nerfli Darryla, že má dva tie kotule. To je len pre zaujímavosť. No nič, my sa teraz ideme sústrediť na hru a hľadať... Aha, tu máme pána na holenie.
A stále 3 týmy. Ešte už sú 2. Dobre. Čiže teoretický showdown. Kde ste? Stroj, ale ja nechcem ísť k stroju. Počkaj. Respawnol. Čo tam je ten typek? Kamo, to je fakt bot. Umri. Mám málo, ale mám 11. Ale... Dobre. Leon. Má tiež umri. Dobre. Mortis ju dal. 9 eliminácií. Musím iba s Darylom, či môžem aj s niekým iným? To sa idem teraz pozrieť. Ja môžem aj s TikTakom a s Pokom. Idem skúsiť na TikTok, lebo možno, že zistím, čo robí táto Pineapple. Počkaj, môžem to vymeniť, že teraz budem mať... nie, nechcem to aj tak. Ináč potom možno za tie 2 hodiny môžem natočiť, ako hrám John Cena Challenge. Ale to ešte uvidím. Sice je to za 2 hodiny, ale uvidím, či mi to vyjde. Ale teraz ideme aj tak robiť questy. Poďte, zatiaľ máme 13 star dropov. Čiže docela dobré. No. Ale ak dám s TikTokom aspoň 2 alebo 3 eliminácie, tak som šéf. Čo to vôbec robia? Ja to hodím niekde sem, aby som to otestoval. Jaj! To je dobré. Tak to je dobré. To ešte dá nejaké lepidlá, alebo čo to je? Hej, niečo také podobné. Kde sú nejakí typci? Tu je Nita. Umri Nita. Chytaj. OK, toto mám tak pocit, že prehráme. OK, toto... Mám docela veľký pocit, že toto kolo prehrám. Lebo za TikToka moc často nehrávam. Umri! Dám ho. Yes! Je dole! Kamo, som si dal prvú elimináciu asi. Ja sa s ním proste vždycky len kempu. Poď! Druhá eliminácia na ňu! Yes! Eliminovali sme ju. A teraz asi budem eliminovaný ja. To je fakt NPCčko! Dobre, tak som to... Toto čo je za NPCčko? Rob. Musí zomrieť! Nie! Škoda. Ja umrem, ja som mŕtvý. No, som mŕtvý. Ja žijem! Nežijem. Čo tam húči ten grizzly? Dobre. Nice. Jedna z eliminácií, tak to je frajer. Ja mu dám kudos. Splnili sme 2-krát quest za 10 blinkcoinov. Dobre, vidíme, že to Pineapple je docela zaujímavé. Super, chyba len pár, aby som mal ďalšiu vecičku. Dobre, ale radšej s Darylom. Tak, teraz máme Star Drop. Takže to bude dobré. Snaď padne legenda, v čož dosť silne dúfam. OK, hýb sa kolťas. To je Pepega. Halo, hýb sa! Prečo musíme... No, konečne sa hýbe. Už som to chcel zakriknúť. Dobre, poď. Tak, 3. Dobre. On má asi
level 3, keď sa okolo nej točia. Triha. Oh! Jaj, ma to. Kamo, to je všade niekto. Preč! Preč! Rýchlo. Ty bolo to bolo ináč. Dobre. Kamo, to je prehrali sme. Škoda. Nevadí. Nevadí, ale my ten quest dokončíme. Skúsime dať iný game mode a jellyfishing skúsime dať. A to? Nie, idem s Darylom. Vo jellyfishingu nie som moc dobrý, takže ak prehrám, tak sa moc nedivte. Akože si to by sme mohli vyhrať. Neviem. Ale ja to vyhrám. Veríme si. Musíme veriť. Verím môjmu týmu! Dobre, si to zlakol. Dobre, nerob všetko, čo robí to. Dobre, aspoň to tam už má. Vypadni, umri, skači. Preč. Musím to zachrániť, to je, aj jedna je dôležitá. Ale oni musia skapať. Tu prekážate len. Špinavci. Ja umrem. Ja som umrel. Nie. Je tu remíza. Kam z nich skočí? No hurá, prišli o 4. Vegan. Nie, skapal. Ten traktorista primo. Má veľa, teraz musíme killnúť ľudia. Kamo, ale prečo ja teraz mám ten hamburger, hej, keď to skap. Daj, chýba 4 jellyfishky. Nevadí, aspoň dáme eliminácie. Čo eliminácií vôbec? Nula? Tak to je bieda. Na nej získali sme 14 vec. A 10 gemov, dobre. A toto je koniec dnešného videa. Možno, že dneska natočím ešte jedno, možno 2. Tak čaute.